Príjmi meč vzatý z oltára, chceš naše ruky nehodné, no posvetené apoštolskou autoritou, odovzdávame ti kráľovstvo a našim požehnaním ťa ustanovujeme za obrancu svätej Božej cirkvi. Pamätajúc na to, čo prorokoval žalmista, opáš mečom svoje bedrá najmocnejší, touto mocou prinášaj pokoj, nič neprávosť a obhajuj i ochraňuj svätú Božiu cirkev a jej veriacich. Zatracuj a znič nepriateľov kresťanského mena, preukazuj milosť vdovám a sirotám a obraňuj ich. Zničené obnovuj, obnovené zachovaj, pomsti nespravodlivosť, upevňuj dobré usporiadanie, aby si takto konajúc cnosťou a spravodlivosťou slávne zvíťazil a bol hoden so Spasiteľom sveta vládnuť bez konca.